Fremont Jones, nový pacient. Maluje graffiti. Poznám ho, je skvelý. V tejto chvíli ale nemá veľkú nádej. Použili sme DARPA penu, ale keď ju odstránime kvôli operácii, tak vykrváca. Myslíte, že sa z toho dostane? Má hypoxiu a tachykardiu. Môže to byť pľúcna embolia. Zrazenina mu blokuje tok krvi do pľúc. Veríte mi? Ustarám sa o to. Skutočný génius. V sobotu o 20:10 na Wow.